Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript a využívame pritom stránku JavaScript Info. V tejto lekcii si vyriešime príklad na prototypovú dedičnosť. Otvoríme si konzolu. Vytvoríme si objekt zviera. Ktorý má jedinú vlastnosť skáče a tá vlastnosť je nastavená na null. Hodnotou tej vlastnosti je null. Teraz si vytvoríme objekt králik. Králik bude dediť zo zvieraťa, tak nastavíme jeho proto na zviera. A jeho vlastnosť skáče na pravdu. No a teraz tu máme prvú otázku. Čo bude hodnotou vlastnosti králik skáče? Králik skáče. Tak objekt králik má vlastnosť skáče a jeho hodnota je pravda. Takže mala by to byť pravda. Je to tak. Teraz vymažeme tú vlastnosť. Králik skáče. No a teraz, čo bude hodnota vlastnosti skáče pre objekt králik teraz? Keď sme tú vlastnosť vymazali, tak by to malo byť nedefinované, lenže králik dedí zo zvieraťa a zviera má vlastnosť skáče nastavenú na null. Takže výsledkom bude null kvôli dedičnosti. Je to tak. No a teraz vymažeme tú vlastnosť skáče aj zvierati. No a posledná otázka, čo bude hodnotou vlastnosti skáče pre králika. Keďže vlastnosť skáče objektu králik je už vymazaná a je odstránená aj z objektu zviera, tak teraz bude hodnota tej vlastnosti nedefinovaná. Je to tak. Tu máme aj riešenie. Tak na úvod bolo hodnota vlastnosti skáče pravda, pretože sme to zobrali priamo z králika. Potom null, pretože sme to brali zo zvieraťa. A nakoniec nedefinovaná, pretože sme vymazali obidve vlastnosti.